Nevím, jsou filma počuvat. A místo toho točí kokotiny. I z do piči. Piču, že tě nenatáčím ty kok... A, tak to nemusím natáčet. Je to, nepáči se mi to tam kurva. No dobré. Je. Ty za chvilku budeš holý. Jan holý. S vínem v ruke. No aj by som to dal, no. Až po tú pauzu, hej? Až po tú pauzu. Tu pauza. Tu kabel, tu kabel. Pekne som to tam zaspieval, že? Čo, depo? Depo? Až tak dlho? The cheapest gay. Embrace Eat the poo-poo. King Julian. King Julian. I want to be a professional whistler. I am very good already right now. Máš... Bola taká jedna fantastická kapela, nezabudnutelná. Volala sa Kašpar von Urbach a o nej vám porozprávam na budúce. Mala skladbu Flaše Isle. Pustí tento posledný. OK. By sa tam mohol spieť. Ja som sa cítil taký nesvoj trošku, ale zistil som, že mi tam chýba krik. Ináč, no, vidíš, ja sorry. Ho, ja ho tam tak akože, kurva, dobre som tam. Pardon.